33 slovenských detí bude umiestnených do írskych rodín a škôl. To stojí za celým projektom a predstaviť v stručnosti tento projekt. Niekedy na jar tohto roku slovenská vláda rozhodla, že približne 500-600 slovenských študentov bude môcť študovať v zahraničí, stráviť rok v krajine, kde by sa mohli naučiť jazyk, ktorý im môže pomôcť neskôr v kariére. Teda hlavne sa jedná o jazyky anglický, taliansky, španielsky, nemecký, ruský. Boli sme oslovení aj my, naše veľvyslanectvo v Dubline, a po rokovaniach s ministerstvom školstva írskym, jednotlivými školami a agentúrami sa nám podarilo uzavrieť projekt s jednou agentúrou, ktorá zabezpečila 133 miest pre pobyt našich študentov. Dobre, volám sa Ivana Horecká, mám 17 rokov, som z Novej Dubnice zo Slovenska. Myslím si, že najväčším benefitom pre mňa bude zdokonalenie sa na anglickom jazyku a že spoznám nových ľudí a trošku sa očkám. A také prvé dojmy, tak je mi smutno, ale je to asi preto, že som ešte nie zvyknutá byť dlho bez rodiny a bez rodičov, bez brata a bez priateľov. A no dúfam, že si to zvyknem a že nebudem chcieť si domov. Na prípravu nebolo, normálne sa to chystá aj rok, ale my sme na to mali zo pár týždňov, ale našťastie sme našli skutočne šikovných ľudí na írskej strane, ochotných. No a je to projekt, ktorý financuje slovenská vláda. Prvým kontaktom bola írska vláda, ministerstvo školstva, tí nás potom orientovali ďalej. Oslovili sme zo pár škôl, ale keďže počet tých žiakov bol tak veľký, nemohli sme rokovať s 50 školami naraz, tak sme si vybrali nejaké agentúry, prebehlo výberové konanie, no a vybrali sme agentúru, ktorá nám garantuje tie najlepšie podmienky a ekonomicky najvýhodnejšie podmienky. Čo bude najväčší benefit pre tieto deti, čo si myslíte? Tých benefitov bude viacej, ťažko hovoriť o poradí, určite si dokonali angličtinu. Trošku sa bojím, že budú mať taký írsky akcent, no ale to už tak chodí, angličtina ako taká neexistuje, možno iba v Oxforde. Takže v Austrálii by získali austrálsky akcent, tu nám budú mať možno írsky akcent, ale to je to menšie zlo. Získajú takisto, povedal by som, také ostroje, že budú rok nezávislí od rodiny, že budú v tom prostredí, budú sa musieť presadiť, ako ozvať a tak ďalej. Takže to bude aj pre toho mladého človeka taká prvá skúška, nechcem povedať dospelosti, ale predsa bude v súdnom prostredí. No a ďalším benefitom, ktorý chcem aj poprosiť tých mladých ľudí, keď do chvíľu sem prídu, že budú reprezentovať Slovensko. Tvoje meno? Volám sa Marto Kalinčík, som z Piešťan, chodím na Gimpel, štátny. Moje pocity sú také zmiešané zatiaľ. Od Írska očakávam hlavne znalosť angličtiny, zlepšenie. Volám sa Sláva Stašková, som z Prešova, chodím na súkromné gymnázium Prešov. Od Írska očakávam hlavne angličtinu, ale aj spoznať nových ľudí a nejaké znalosti do budúcna. Ja sa volám Dominika Žiaková, som zo Starej Ľubovne a chodím na bilingválne gymnázium nemecké Dominika Teterku do Popradu. A vlastne tiež chcem mať tú znalosť toho anglického jazyka, hlavne aj to nová skúsenosť. A taktiež moje pocity sú hladná unavená. Koordinátorky celého projektu Berny Karol sme sa opýtali, ako sa jej páči táto myšlienka. Well, it's a fantastic project, and the Irish families are really excited about hosting Slovak students because we have been involved in projects with other countries for a number of years, bringing students into Ireland to study. But this year it's our first time having Slovakian students, and the schools are absolutely delighted. And if we got that opportunity when we were their age to go to a foreign country and for your Ministry for Education to pay for your education for a year, it's a fantastic opportunity, and we hope that the students will appreciate the opportunity they are getting. Thank you very much.